Predný, zadný direkt a z toho sa to posúva potom nejaká defenzíva, úhyby, povolovačky, potom sa presúvame na háky, na dvíháky. Toto všetko už majú s trénerom Ľubom v rukáve, alebo skôr v boxerských rukaviciach mladí reprezentanti Slovenska z boxing klubu Hlohovec. Súťaží, preverovania sebadisciplíny a boxerského umenia sa zúčastňujú každý mesiac. Prvá polovica roku 2024 bola pre mladých boxeristov obzvlášť úspešná. Najprv som bol na majstrovstvách Slovenska, kde sa mi štvrtýkrát po sebe podarilo ich celé vlastne vyhrať. Potom som išiel na svetový turnaj do maďarského Egeru, kde sa mi podarilo vybojovať druhé miesto. A potom som bol na Olympic Hopes, olympijské nádeje v Bratislave, kde sa mi podarilo vyboxovať prvé miesto. Prvú trofej mám z majstrovstiev Slovenska, kde som obhájil 5. titul. Druhú medailu mám z olympijských nádejí, kde som taktiež vyhral. Tento rok som sa stal dvojnásobným majstrom Slovenska a skončil som tretí na olympijských nádejach. A ešte som sa kvalifikoval na majstrovstvá Európy. Toto mám z Olympic Hopes, olympijské nádeje. Toto mám z majstrovstiev, toto mám tiež z majstrovstiev pohár. Toto mám z olympijských, toto mám z Egeru, kde som sa umiestnil na 3. mieste. A toto mám tiež z majstrovstiev. Tento pohár mám z Galavečeru z Devinskej. Tu som vyhral majstrovstva Slovenska. Tým som sa kvalifikoval na olympijské nádeje. Prvýkrát som sa stal majstrom Slovenska a potom som išiel na olympijské nádeje, kde som sa umiestnil na 2. mieste. Karolína je ukážkou toho, že aj nežnejšie pohlavie môže v tomto tvrdom športe bodovať. Som vicemajsterka Slovenska a momentálne teraz mám 8 predčasných ukončení. Takže teraz sa mi celkom darí a tento rok sa chystám vyhrať majstrovstvá Slovenska. Z 51 boxerských slovenských klubov bol práve ten hlohovský druhý najlepší v počte získaných 6 zlatých medailí na majstrovstvách Slovenska. Najväčšie úspechy roka 2024 však vraj boxeristov podľa trénera Jakubca ešte len čakajú. Máme už kvalifikovaných 4 boxerov na majstrovstvá Európy. Budúci týždeň už odchádzajú dvaja, Martin Bohunčák a Peter Chován. To sú dorastenecká kategória a v lete, v auguste ide žiacka kategória na majstrovstvá Európy. Tam ide Markus Martinik a David Čonka. Hlohovčania musia už len držať palce a boxeristi ešte o dušu trénovať.